Kasaj mi ruky, hovor! OK, ahoj, toto je špeciál... Zabudol scéna. Robíš si srandu? Ahoj, toto nie je bežný niečo ako vlog, ale skôr také informačné video. OK, moc to naťahujem. Pointa je v tom, že máme Facebook. Neserem, ale poďme domov. Máme Facebook fanpage, ale nie bežný fanpage, kde píšeme statusy o tom, že o 10 minút postaneme nové video. Sprav si stojí a načítaj si to stade. Skôr to bude taký druhý YouTube kanál. Keď niečo natáčame, vzniká strašne veľa obsahu navyše, ktoré nemáme kam dať. A nie je dosť cool na to, aby z neho bolo samostatné video, takže kam ho dáme? Na Facebook! Veľakrát napríklad, keď točíme video a je s ním komplikovaný efekt, najprv musíme vyskúšať. A ten test shot nemáme kam dať, pretože nie je dosť cool na YouTube. A niekedy nás zase napadne halu, tak ho môžeme dať na Facebook. A nebolo by od veci, keby aj vy napíšete, čo máme točiť. Či máme robiť niečo akčné. Alebo možno máme spraviť nejakú sériu. V minulom dieli ste videli. Idem na prechádzku. Ó, aký pekný zlatý psík. V budúcom dieli uvidíte. Alebo nejaký bežný niečo ako vlog s efektami. Lekcie čarovania s Harry Potterom. Wingardium Leviosa!